Kunová teplica. Od dávna známa železiarňami a zlievarňami, kde dodnes pracujú ľudia z obce i blízkeho okolia. Sú medzi nimi takí, pre ktorých je zamestnanie koníčkom, ba viac, je to ich život. Medzi nich patrí aj dohoubáči z Kunovej teplice. Jediný, ktorý sa vo svojich 87 rokoch stále venuje zlievackému remeslu. V 60. prišiel som do penzie, tak som robil doma už také veci, robil som furt. A furt odlievam, teraz na múzom veľa robím, keď budete vidieť, keľko tam mám. Ja som zadarmo to robil všetko, model som všetko dal zadarmo. Von som dal a všetko. A iných som dal tam, zadarmo. Rád mám také veci, na komu urobím, ne na peniaze robím, zadarmo robím každému, keď teda to. Ja som taký človek, no, darme. Otec bol slevovač, aj starý otec bol slevovač. A bratia boli, piatí bratia, všetky slevovači boli. Darme, to veľký oni, tradícia bol slevovaren. Za to som odlejal to, čo robím múzom. Keď darme hovorím o tradícii, nemôžem nič povedať, to za to som odlejal múzom, že budem robiť múzom, aby každý vedel, že aký tradíciu sme mali takedy. Robím mámu, znáte, staňal jem, núklad, hliník. Tu. Teda robal tým kasnú. No tak všetky remesle máme tu za hovore. Museli vedieť odborné iba. Každý den druhý robot robil. Sériové práce netreba odborný. To bije sám. Ale na kusovík treba odborníci. To veľa robili tu všetko. Robili sme aj sústruž takedy tu. Drevený sústruž, to sme robili. Aj nožnici sme robili. Krúžky robili pre armádu, pre sovietské armády sme robili. Arme tu veľa robili. Tak robili, že staré kahle zobrali sme a to rozbili sme a to je model. To bol takedy, bo takedy taký modeli robili pekný. Robili, tak my sme zobrali všetky, čo boli od léti. Čo prešli na kúpeľovni peči, od léti bolo treba. Tak sme rozdebili to všetko.
maserovať šalát, dávam do uzdolate. Volám to šalát, troška. Generácie zlievačov zasvetili svoj život ohňu a kovu. Svoje dielo tu zanechali pre budúce pokolenia, lebo veria, že ich remeslo pretrvá.